Musia čakať, pokiaľ nepríde. A takto sa to nerobí. Vy ste robili na stavbách. Keby sa mali oni toľko narobiť, čo ja. Oni majú technologický postup, oni ju musia dodržať, viete? Aha. Jeden stroj na druhej strane by mohol ďalší robiť. Ja si musím ísť ešte hentam ich natočiť tých majstrov tam. Na čo čakajú? Či čakajú na šniclu? Na tohoto, keď tento traktor príde tam, lebo je jeden tam. Nie. A teraz ide hore. Teraz naložia. Vidí ďalšie. To chcem vidieť, jakých tu trápa ručne. Tam to mali povyhadzovať preč a hotovo. Však aspoň nemusia ísť do kulturisti, ako do posielať. No. Klapiska v vínu, však to nemá viac jak 100 kg. Však áno, ale veď to sa takto nerobí. Pozrite si, teraz my, aby si hente prvé dali, a teraz to prekračujú. Z tej jednej strany. Koľko to váži? Koľko to váži? 100 kg. Včera sme nakladali 120 kg, 200. Majú vám dať želia voliaky, nie? Na čo, lopaty sú dosť silné. To je škoda roboty, čo? Hente vedúci, tu si to ťažko. No, však má tam dve šnicle, tam má. Kuckovaný košek, to bude robiť. Za behu. Nie, dáme dlhé. Potom nahore dáme to krátke. Musíš povedať aj dva. Nie, 3, 4. Aj dva musíš povedať. 3 len 3. Musíš povedať aj dva. Toto ich navádza a hentu si majú najprv dať preč ten asfalt, do kyčeru, nie? Oni teraz prekračujú, ešte tam príde k úrazu. Prekračujú to zbytočne. To je katastrofa. A my sa zbytočí na roka, čo? A nikde nič, ani nohy. Jeden, dva, tri, štyria ľudia. To bude begnúť, to je košer. To je kockové košer. Lebo on toho kamena moc nemôže naložiť. To je ťažké. Asfalt.